Názov dnešnej kázne je Raz spasený, navždy spasený. Čo učí Biblia? Skôr než začneme, chcem jednu vec povedať úplne jasne. Kto si myslí, že môže stratiť svoju spásu, ten v skutočnosti nedôveruje iba Ježišovi Kristovi, ale aj sám sebe a preto ani nie je spasený. Lebo kto skutočne verí, že Ježiš dokonale vykonal všetko potrebné, ten vie, koho Boh zachráni, toho zachráni navždy. Preto dnes nebudeme počúvať, čo hovoria ľudia, ani čo učia rôzne náboženstvá. Otvorme si Bibliu a nechajme hovoriť samotného Boha. Verím, že na konci tejto kázne už nebudeme mať žiadne pochybnosti o tom, že človek, ktorý je naozaj spasený, svoju spásu nikdy nemôže stratiť. Niektorí posmešne hovoria: aha, vy ste tí, čo veria, raz spasení, navždy spasení. Áno, amen, presne tomu veríme a vôbec sa za to nehanbím. Iní hovoria, že je to príliš jednoduché. Samozrejme, že je to jednoduché. Pre nás. Pretože tú ťažkú časť už Ježiš vykonal na kríži. Ver v Pána Ježiša Krista a budeš spasený ty i tvoj dom. Skutky apoštolov 16:31. Aké ťažké je teda byť spasený? Asi také ťažké, ako prijať dar. Také ťažké, ako preplatiť šek, ktorý už bol úplne zaplatený. Také ťažké, ako uveriť Božiemu zasľúbeniu. Nie my sme si spásu zaslúžili alebo vypracovali. Kristus ju pre nás dokonale vykonal. Našou úlohou nie je spásu si zaslúžiť, ale prijať ju vierou. Lebo každý, kto bude vzývať meno Pánovo, bude spasený. Rimanom 10:13. Teraz si otvorme prvý list Jánov, 5. kapitolu, verše 10 až 13. Kto verí v Božieho Syna, má toto svedectvo v sebe. Kto neverí Bohu, robí z neho klamára, pretože neuveril svedectvu, ktoré Boh vydal o svojom synovi. A toto je to svedectvo. Boh nám dal večný život a tento život je v jeho synovi. Kto má Božieho syna, má život. Kto nemá Božieho syna, nemá život. Toto som napísal vám, ktorí veríte v meno Božieho syna, aby ste vedeli, že máte večný život a aby ste verili v meno Božieho syna. Prvý list Jánov, 5. kapitola nám jasne ukazuje, že existujú iba dve skupiny ľudí. Jedni veria Božiemu svedectvu o jeho synovi, druhí robia z Boha klamára. A aké je toto svedectvo? Boh nám dal večný život a tento život je v jeho synovi. Nachádzame tu tri dôležité pravdy. Poprvé, je nám daný. Je to teda dar. Lebo milosťou ste spasení skrze vieru. A to nie je z vás, je to Boží dar. Nie zo skutkov, aby sa nikto nechválil. Efezanom 2, 8, 9. Po druhé, je to večný život. Večný znamená, že sa nikdy neskončí. Ak by si ho dnes mal a zajtra by si ho mohol stratiť, potom by nikdy nebol večný. Po tretie, tento život je v jeho synovi. Nie v cirkvi, nie v krste, nie v tvojich skutkoch, nie v tvojej vernosti. Je jedine v Ježišovi Kristovi. Preto Biblia nehovorí, možno máte večný život. Hovorí, aby ste vedeli, že máte večný život. 1. Jánov 5:13. Môžeš to vedieť. Nie iba dúfať, nie hádať, nie čakať až do smrti. Už dnes môžeš vedieť, že máš večný život. Ježiš povedal, veru, veru, hovorím vám, kto verí vo mňa, má večný život. Ján 6:47. Nepovedal, možno ho raz dostane. Povedal, má. Prítomný čas, už teraz. A ak je večný, nemôže sa skončiť. Preto je učenie Biblie jasné. Kto verí v Božieho syna, má večný život. Kto tvrdí, že ho možno stratiť, ten napokon nedôveruje iba Kristovi, ale spolieha sa aj na svoje vlastné skutky.
Biblia však hovorí, že spása je z milosti, skrze vieru, v Kristovi, ako dar a je večná. Raz spasený, navždy spasený. Stačí povedať Ježišovi, Pane, Pane, aby sa človek dostal do neba? Nie. Ježiš povedal, nie každý, kto mi hovorí, Pane, Pane, vojde do nebeského kráľovstva, ale ten, kto činí vôľu môjho Otca, ktorý je v nebesiach. Matúš 7:21. Mnohí v ten deň povedia, či sme neprorokovali v tvojom mene? Či sme v tvojom mene nevyháňali démonov? A či sme v tvojom mene neurobili mnoho mocných skutkov? Ježiš im však odpovie, nikdy som vás nepoznal. Odíďte odo mňa, páchatelia neprávosti. Matúš 7:22-23. Všimnite si, Ježiš nehovorí, kedysi som vás poznal. Hovorí, nikdy som vás nepoznal. Ak by bolo možné stratiť spásu, Ježiš by musel povedať, kedysi som vás poznal. Ale to nepovedal. Títo ľudia nikdy neboli spasení. Prečo nie? Pretože dôverovali svojim skutkom. Vymenúvali svoje kázne, svoje zázraky a svoje dobré skutky. Ale žiadny skutočný kresťan sa nikdy nebude pred Bohom chváliť svojimi skutkami. Lebo milosťou ste spasení skrze vieru. A to nie je z vás, je to Boží dar. Nie zo skutkov, aby sa nikto nechválil. Efezanom 2:8-9. Naše skutky nás nespasia. Ježiš vykonal všetko. Čo teda znamená vôľa Otca v Matúšovi 7? Odpoveď nám dáva sám Ježiš v 6. kapitole Evanjelia podľa Jána. Ježiš povedal, ja som chlieb života. Kto prichádza ku mne, nebude nikdy hladovať. A kto verí vo mňa, nebude nikdy žízniť. Ján 6:35. Kto raz príde ku Kristovi a uverí v Neho, má večný život. Nemusí byť spasený znova a znova. Ďalej Ježiš hovorí, a toho, kto prichádza ku mne, nikdy nevyženiem von. Ján 6:37. To je večná istota. A teraz Ježiš vysvetľuje vôľu Otca. A toto je vôľa Otca, ktorý ma poslal, aby som nestratil nič z toho, čo mi dal, ale aby som to vzkriesil v posledný deň. A ďalej, lebo toto je vôľa toho, ktorý ma poslal, aby každý, kto vidí Syna a verí v Neho, mal večný život a ja ho vzkriesim v posledný deň. Ján 6:40. Vôľou Otca teda nie je, aby sme si nebo zaslúžili svojimi skutkami. Jeho vôľou je, aby ľudia verili v Božieho Syna. A čo Ježiš zasľubuje? Nestratí ani jediného. Kto k nemu príde, nebude nikdy vyhodený von a v posledný deň bude vzkriesený. Biblia učí úplne jasne, kto verí v Krista, je spasený, zostáva spasený a nikdy nezahynie. Ak by spása závisela od zachovávania všetkých prikázaní, potom by nebol spasený nikto. Lebo niet rozdielu, všetci zhrešili a nemajú slávy Božej. Rimanom 3:23. Pretože zo skutkov zákona nebude pred ním ospravedlnený nejaký človek. Spása nie je zo skutkov, ale jedine skrze vieru. Ježiš povedal, veru, veru hovorím vám, kto počúva moje slovo a verí tomu, ktorý ma poslal, má večný život. Nepríde na súd, ale prešiel zo smrti do života. Ján 5:24. Všimni si Ježišove slová. Má večný život, nepríde na súd, prešiel zo smrti do života. To nie je nádej do budúcnosti, ale istota, ktorú má veriaci už teraz. Ak by sa večný život dal znovu stratiť, potom by nikdy nebol večný. Boh pozná koniec od začiatku. Nenazval by ho večným, keby sa mal raz skončiť.
Aj v 3. kapitole Evanjelia podľa Jána Ježiš jasne ukazuje, že existujú iba dve skupiny ľudí. Kto verí v Neho, nebude odsúdený. Kto však neverí, už je odsúdený. Ján 3.18. Buď človek verí, alebo nikdy neuveril. Biblia nepozná tretiu skupinu ľudí, ktorí boli raz spasení a neskôr svoju spásu stratili. V 10. kapitole Evanjelia podľa Jána dáva Ježiš jedno z najsilnejších zasľúbení v celej Biblii. A ja im dávam večný život. Nezahynú na veky a nikto ich nevytrhne z mojej ruky. Môj Otec, ktorý mi ich dal, je väčší ako všetko a nikto ich nemôže vytrhnúť z ruky môjho Otca. Ján 10, 28, 29. Niektorí hovoria, Boh ťa síce drží pevne, ale ty sa môžeš sám pustiť. To však nedáva zmysel. Ježiš nehovorí, že my držíme jeho, ale že on drží nás. Otec je väčší než všetko. Nikto, ani my sami, sa nemôže vytrhnúť z jeho všemohúcej ruky. Napokon Ježiš hovorí, ja som skriesenie i život. Kto verí vo mňa, bude žiť, aj keby zomrel. A nikto, kto žije a verí vo mňa, nezomrie na veky. Ján 11, 25, 26. Ježiš nepovedal, možno nezomrieš. Povedal, nezomrie na veky. Niektorí sa snažia prekrútiť význam večného života a tvrdia, že ide iba o určitú kvalitu života. Ježiš však hovorí o tom, že človek nezomrie na veky. Jasnejšie to už Božie slovo povedať nemôže. Kto verí v Krista, má večný život, nepríde na súd, nikdy nezahynie a nezomrie na veky. To je zasľúbenie nášho Pána. Niektorí hovoria, v gréčtine výraz večný život vraj vôbec neznamená skutočne večný. Ale sám Ježiš vysvetľuje, čo tým myslí. A každý, kto žije a verí vo mňa, nezomrie na veky. Ján 11.26. Jasnejšie sa to už povedať nedá. Večný život znamená nikdy nezomrieť. Kto verí v Krista, nikdy nebude stratený. Ďalším mocným dôkazom je učenie o zapečatení Duchom Svätým. Biblia hovorí, a Boh je ten, ktorý nás spolu s vami upevňuje v Kristovi. Pomazal nás, zapečatil nás a dal do našich srdc ducha ako závdavok. 2. Korinťanom 1.21-22. Závdavok je prvá splátka, záruka. Boh tým ukazuje, že svoje dielo aj dokončí. Keď sme spasení, naša duša je vykúpená. Naše telo však ešte čaká na konečné vykúpenie pri skriesení. Preto nám Boh dal Ducha Svätého ako závdavok, ako záruku, že všetko, čo zasľúbil, aj splní. V liste Efezanom čítame, v ňom ste aj vy, keď ste počuli slovo pravdy, evanjelium svojej spásy, a keď ste uverili, boli zapečatení zasľúbeným Duchom Svätým, ktorý je závdavkom nášho dedičstva až do vykúpenia Božieho vlastníctva na chválu jeho slávy. Efezanom 1, 13, 14. Všimni si, Biblia nehovorí, že sme zapečatení dovtedy, kým nezhrešíme, kým nezlyháme, alebo kým nestratíme vieru. Hovorí, že Duch Svätý je závdavkom nášho dedičstva až do vykúpenia. Boh zasľúbil večný život. V nádeji večného života, ktorý pred večnými časmi zasľúbil Boh, ktorý nemôže klamať. Týtovi 1.2. A ďalej, a toto je to zasľúbenie, ktoré nám dal. Večný život. 1. Jánov 2.25. Boh neklame, neporušuje svoje zasľúbenia. Preto nám dal Ducha Svätého ako pečať a ako závdavok. Tým nám zaručuje, že každý, koho spasil, dostane aj celé dedičstvo.
Som si istý tým, že ten, ktorý vo vás začal dobré dielo, ho aj dokončí až do dňa Ježiša Krista. Filipanom 1.6. Nie možno. Nie za určitých podmienok. Boh svoje dielo dokončí. Kto verí v Ježiša Krista, je zapečatený Duchom Svätým až do dňa vykúpenia. Jeho spása je istá, pretože istá je Božia vernosť. Aj v 4. kapitole listu Efezanom Biblia potvrdzuje večnú istotu veriaceho. A nezarmucujte Svätého Ducha Božieho, ktorým ste zapečatení na deň vykúpenia. Efezanom 4.30. Všimni si. Biblia nehovorí, ak zarmútite Svätého Ducha, stratíte svoju spásu. Nie. Hovorí, ktorým ste zapečatení na deň vykúpenia. Duch Svätý je pečaťou veriaceho až do dňa vykúpenia. Tento verš vôbec nehovorí o tom, že by bolo možné stratiť spásu. Samozrejme, nemáme zarmúcovať Svätého Ducha. Ale aj keď kresťan zhreší, Božia pečať zostáva. Ďalší dôkaz nachádzame v liste Rimanom. Tomu však, kto nekoná skutky, ale verí v toho, ktorý ospravedlňuje bezbožného, jeho viera sa počíta za spravodlivosť. Rimanom 4.5. Biblia hovorí jednoznačne, nie skutky, ale viera. Niektorí tvrdia, že pravá viera musí byť vždy sprevádzaná dobrými skutkami. Jakub však výslovne hovorí o viere bez skutkov. Viera bez skutkov je mŕtva, ale existuje. Mŕtve veci predsa existujú. Jakub nehovorí o tom, ako človek získava spásu, ale o tom, ako sa pravá viera prejavuje pred ľuďmi. Pred Bohom sme ospravedlnení jedine vierou. Pred ľuďmi sa naša viera prejavuje dobrými skutkami. Preto Biblia o Abrahámovi hovorí, ak bol Abrahám ospravedlnený zo skutkov, má sa čím chváliť, ale nie pred Bohom. Rimanom 4.2. Abrahám nebol spasený skutkami. Jeho skutky boli dôkazom jeho viery. Potom nám 4. kapitola listu Rimanom ukazuje niečo úžasné o našich hriechoch. Blahoslavení sú tí, ktorým sú odpustené neprávosti a ktorých hriechy sú prikryté. Blahoslavený človek, ktorému Pán hriech vôbec nepripočíta. Rimanom 4.7.8. Všimni si slovesné časy. Naše hriechy sú odpustené. Naše hriechy sú prikryté a Pán nám hriech už nepripočíta. To zahrňa minulosť, prítomnosť aj budúcnosť. Ak nám Boh už nepripočítava ani budúce hriechy, ako by potom mohli zničiť našu spásu? Mnohé náboženstvá učia, že človek musí stále nanovo získavať odpustenie, aby zostal spasený. Biblia však učí niečo iné. Ježiš úplne niesol naše hriechy. Kto dôveruje Kristovi, nie je spasený pre svoje skutky, ale jedine skrze vieru. Jeho hriechy sú odpustené, prikryté a už mu nebudú pripočítané. Preto človek, ktorý je skutočne spasený, svoju spásu nikdy nemôže stratiť. V 8. kapitole listu Rimanom táto pravda vrcholí. Kto bude žalovať na Božích vyvolených? Boh je ten, ktorý ospravedlňuje. Kto ich odsúdi? Kristus Ježiš je ten, ktorý zomrel, ba viac, ktorý bol vzkriesený, ktorý je po pravici Boha a prihovára sa za nás. Rimanom 8.33-34. Kto môže obviniť toho, koho Boh vyhlásil za spravodlivého? Nikto. Kto môže odsúdiť toho, za koho Kristus zomrel a za koho sa teraz prihovára u Otca? Nikto. Ježiš nás nevykúpil iba svojou smrťou. On žije a aj dnes sa za nás prihovára pred Otcom. Preto sa Pavol ďalej pýta, kto nás odlúči od Kristovej lásky? Rimanom 8.35. A na konci dáva túto odpoveď. Lebo som presvedčený, že ani smrť, ani život,
ani anjeli, ani kniežatstvá, ani mocnosti, ani prítomnosť, ani budúcnosť, ani výška, ani hĺbka, ani nejaké iné stvorenstvo nás nebude môcť odlúčiť od Božej lásky, ktorá je v Kristovi Ježišovi, našom Pánovi. Rimanom 8:38-39. Všimnite si Pavlove slová. Hovorí azda, že sa len domnieva? Nie, hovorí, som presvedčený. Vie to s istotou. A všimnite si aj slová ani budúcnosť. Ako to môže povedať? Ak by existovalo čokoľvek, čo by nás mohlo v budúcnosti odlúčiť od Božej lásky, ako by potom mohol vyhlásiť, že ani budúcnosť nás od nej nemôže odlúčiť? To by nám malo pripomenúť slová, ktorému Pán hriech vôbec nepripočíta, ktoré sme práve čítali v Rimanom 4:8. Nič nemôže veriaceho odlúčiť od Božej lásky. Ak nás Boh nikdy neoddelí od svojej lásky, potom nás nikdy ani neuvrhne do pekla. Otec svoje deti vychováva, ale nezavrhuje ich. Lebo koho Pán miluje, toho kázni, Hebrejom 12:6. Áno, Boh svoje deti vychováva, karhá ich a napomína ich, ale nezavrhuje ich. Preto je učenie Biblie jednoznačné. Kto bol Bohom ospravedlnený, už nemôže byť odsúdený. Kto bol Kristom vykúpený, toho Kristus aj zachová. Kto je v Božej láske, nebude od nej nikdy odlúčený. To je istota, ktorú má každý veriaci v Ježiša Krista. Niektorí tvrdia, že Boh miluje každého človeka úplne rovnakým spôsobom. Dokonca aj tých, ktorí budú navždy zatratení. Biblia však ukazuje, že Boh volá ľudí k pokániu a chce ich spasiť. Kto však Krista definitívne odmietne, zostáva pod Božím súdom. Vráťme sa však k našej hlavnej téme. Biblia učí, že vierou sa stávame Božími deťmi. Ale všetkým, ktorí ho prijali, dal právo stať sa Božími deťmi. Tým, ktorí veria v jeho meno. Ján 1:12. Lebo všetci ste Božími deťmi skrze vieru v Krista Ježiša. Galatianom 3:26. Nie každý človek je automaticky Božím dieťaťom. Božím dieťaťom sa človek stáva vierou v Ježiša Krista. V Žalme 89:31-35 dáva Boh svojim deťom dôležité zasľúbenie. Avšak jeho synovia opustia môj zákon a nebudú chodiť podľa mojich ustanovení. Ak znesvetia moje nariadenia a nebudú zachovávať moje prikázania, potrestám ich priestupok prútom a ich neprávosť ranami. Ale svoju milosť mu neodmem a svoju vernosť nezruším. Neporuším svoju zmluvu a nezmením to, čo vyšlo z mojich úst. Všimni si, čo Boh hovorí. Ak jeho deti hrešia, budú potrestané. Ale Boh nehovorí, že zruší svoju zmluvu, alebo vezme späť svoje zasľúbenie. Svoje deti trestá, ale nezavrhuje ich. Preto sa niektorí pýtajú, ak človek nemôže stratiť svoju spásu, znamená to, že môže jednoducho žiť v hriechu? Nie. Kto je spasený a vedome žije v hriechu, zakúsi Božiu kázeň. Božie dieťa nemôže žiť v hriechu bez následkov. Boh zasiahne, vychováva a napráva svoje deti. Alternatíva teda neznie ži sveto alebo stratíš spásu. Biblická alternatíva znie ži sveto a zakúšaj Božie požehnanie, alebo ži v hriechu a zakúšaj Božiu kázeň. Spása zostáva, ale spoločenstvo s Bohom, pokoj a požehnanie v tomto živote sa strácajú. Preto kresťan nežije sveto preto, aby zostal spasený, ale preto, že už spasený je
a chce svojím životom ctiť svojho nebeského Otca. Ak pohŕdame Božími prikázaniami, Boh nás bude vychovávať. Môže nám odňať svoje požehnanie, dopustiť ťažkosti a urobiť náš život náročným. Biblia nám opakovane ukazuje, že Boh vychováva svoje deti. Prečo teda máme poslúchať Boha? Pretože ho milujeme. Pretože túžime po jeho požehnaní. Pretože máme bázeň pred jeho kázňou. Pretože chceme získavať ďalších ľudí pre Krista. Boha neposlúchame preto, aby sme boli spasení, ale preto, že už spasení sme. Teraz sa pozrime na biblické miesta, ktoré sa často používajú proti učeniu o večnej istote veriaceho. Prvým je Matúš 7. Tam však Ježiš hovorí: nikdy som vás nepoznal. Matúš 7:23. Nie, kedysi som vás poznal. Títo ľudia nikdy neboli spasení. Ďalším často uvádzaným miestom je 6. kapitola listu Hebrejom. Lebo nie je možné tých, ktorí raz boli osvietení, okusili nebeský dar, stali sa účastnými Ducha Svätého, okusili dobré Božie slovo i moci budúceho veku a potom odpadli, znovu obnoviť k pokániu, pretože znova križujú Božieho Syna a vystavujú ho verejnej potupe. Hebrejom 6, 4 a 6. Najprv si všimnime jednu dôležitú vec. Nikde v tomto texte sa nepíše, že títo ľudia boli spasení, alebo že mali večný život. Okrem toho, keby tento text skutočne učil, že človek môže stratiť spásu, zároveň by učil aj to, že už nikdy nemôže byť znovu spasený. Veď hovorí, že obnovenie k pokániu je nemožné. Tomu však neverí ani väčšina tých, ktorí tvrdia, že spásu možno stratiť. Tí zvyčajne učia, že ju človek môže získať znova. To je však v rozpore s týmto textom. O čom teda hovorí 6. kapitola listu Hebrejom? Hovorí o ľuďoch, počuli evanjelium. Duch Svätý na nich pôsobí, rozumejú posolstvu, zakúsili Božie slovo a stoja bezprostredne pred rozhodnutím. Napriek tomu, že pravdu jasne spoznali, vedome odmietnú Krista. Nejde teda o stratu spásy, ale o konečné odmietnutie pravdy, ktorú jasne poznali. Biblia často hovorí o ľuďoch, ktorí počujú a predsa nerozumejú. Ak však Boh niekomu evanjelium úplne objasní a tento človek ho napriek tomu vedome odmietne, môže to byť jeho posledná príležitosť na pokánie. Preto 6. kapitola listu Hebrejom nehovorí o spasenom človeku, ktorý stratil svoju spásu, ale o človeku, ktorý spoznal evanjelium a napriek tomu Krista definitívne odmietol. List Hebrejom 6 hovorí o ľuďoch, ktorí jasne spoznali evanjelium a napriek tomu ho definitívne zavrhli. Kľúčovým je 8. verš. Ale zem, ktorá rodí trnie a bodľačie, je neužitočná a blízka zlorečeniu. Jej koncom je spálenie. Hebrejom 6.8. Tu ide o ľud nás, ktorých Boh zavrhuje, nie o znovu zrodených kresťanov, ktorí by stratili svoju spásu. Text nikde nehovorí, že boli spasení, alebo že mali večný život. Opisuje ľudí, ktorí zakúsili pôsobenie Ducha Svätého a spoznali pravdu, no Krista vedome odmietli. Posolstvo 6. kapitoly listu Hebrejom je preto vážne. Ak dnes Boh pôsobí na tvoje srdce, neodkladaj svoje rozhodnutie. Nikto nevie, či ešte dostane ďalšiu príležitosť. Ďalším často nesprávne chápaným miestom je Matúš 24.13. Ale kto vytrvá až do konca, bude spasený. Mnohí tvrdia, že tu ide o spásu duše. Kontext však ukazuje niečo iné. Ježiš hovorí o veľkom súžení,
o prenasledovaní, vojnách, hlade a smrti. Dokonca hovorí, a keby tie dni neboli skrátené, nebol by zachránený nijaký človek. Ale kvôli vyvoleným budú tie dni skrátené. Matúš 24:22. Všimni si, slovo spasený alebo zachránený v Biblii neoznačuje vždy večnú spásu. Podľa kontextu môže znamenať aj záchranu telesného života. Napríklad, keď učeníci počas búrky volajú: Pane, zachráň nás, hynieme. Matúš 8:25. V gréčtine doslova hovoria: Pane, zachráň nás. Je zrejmé, že ide o záchranu pred utopením, nie o spásu ich duší. Rovnako aj v Matúšovi 24:22 ide o telesné prežitie počas času veľkého súženia. Kto prežije obdobie veľkého súženia až do jeho konca, bude zachránený, teda telesne zachovaný a pri Kristovom druhom príchode vyslobodený. Táto pasáž nemá nič spoločné s otázkou, či veriaci môže stratiť svoju spásu. Preto nemožno Matúša 24 stavať proti mnohým jasným biblickým miestam, ktoré učia, že veriaci má večný život a nikdy nezahynie. Vždy musíme brať do úvahy kontext. Len tak sa dostaneme k správnemu biblickému výkladu. Mnohí prekrúcajú Matúša 24 a tvrdia, že skutočne spasený je iba ten, kto vytrvá až do konca. To však Biblia neučí. Existujú dva nesprávne extrémy. Jeden tvrdí, že človek môže stratiť svoju spásu. Druhý tvrdí, že kto odpadne od viery, nikdy nebol spasený. Biblia však učí niečo iné. Človek, ktorý je skutočne spasený, zostáva spasený. Aj keď sa stane neposlušným, Boh zostáva verný. Preto treba Matúša 24 čítať v jeho kontexte. Hovorí o prenasledovaní, smrti a veľkom súžení. Kto vytrvá až do konca tohto obdobia, bude pri druhom príchode Krista telesne zachránený. To isté vidíme aj v Matúšovi 10:22. A budete nenávidení všetkými pre moje meno. Ale kto vytrvá až do konca, bude spasený. Kontext hovorí o prenasledovaní, väznení a smrti. Ježiš dokonca hovorí: a nebojte sa tých, ktorí zabíjajú telo, ale dušu zabiť nemôžu. Matúš 10:28. Ide teda o záchranu tela pred prenasledovaním, nie o večnú spásu duše. Kto tieto verše vytrhne z kontextu, prekrúca písmo. Preto musíme Bibliu vždy čítať v jej súvislostiach a každé ťažšie miesto porovnávať s mnohými jasnými výrokmi písma. Biblia nám opakovane ukázala: veriaci má večný život. Nepríde na súd, nikdy nezahynie. Je zapečatený Duchom Svätým. Nikto ho nemôže vytrhnúť z Božej ruky. Boh dokončí dielo, ktoré v ňom začal. To je biblické učenie o večnej istote veriaceho. A je to nádherná zvesť, pretože keby sme mohli stratiť svoju spásu, nikto z nás by neobstál až do konca. Ale Ježiš vykonal všetko. Naše hriechy sú odpustené. Sme spasení z milosti skrze vieru a táto spása je večná. Preto musíme túto pravdu odvážne zvestovať. Mnohí ľudia sa spoliehajú na svoje skutky, svoje náboženstvo alebo na svoju vlastnú spravodlivosť. Biblia však hovorí: lebo milosťou ste spasení skrze vieru. A to nie je z vás, je to Boží dar. Nie zo skutkov, aby sa nikto nechválil. Preto hlásajme jasne a zreteľne: spása je nezaslúžený Boží dar skrze Ježiša Krista.
Kto verí v Syna, má večný život a tento život nemôže nikdy stratiť. Pomodlíme sa. Drahý nebeský Oče, z celého srdca Ti ďakujeme za Tvoju veľkú milosť a za dokonalé dielo vykúpenia nášho Pána Ježiša Krista. Ďakujeme Ti, že naša spása nespočíva na našich skutkoch, ale jedine na Tvojom zasľúbení. Ďakujeme Ti, že si verný a svoje deti nikdy neopúšťaš. Daruj nám pevnú istotu viery a pomôž nám dôverovať viac Tvojmu slovu, než svojim pocitom. Daj, aby sme z vďačnosti za svoju spásu žili život, ktorý ťa oslavuje a ukazuje druhým cestu ku Kristovi. Požehnaj teraz túto kázeň a otvor naše srdcia, aby sme Tvoje slovo nielen počuli, ale ho aj s vierou prijali a podľa neho žili. O to ťa prosíme v mene nášho Pána Ježiša Krista. Amen.